V prvej časti sme sa pozreli na to, čo to vlastne koučovacia kultúra je a ako vyzerá. Poďme teraz viac do praxe a poďme sa pozrieť na to, že čo nám vlastne taká kultúra, taký prístup vo firme v takomto každodennom živote môže priniesť. Toto je koučovacia kultúra, level up pre vašu firmu. Pre čísla, ktoré sledujete a pre ľudí, na ktorých vám záleží. Pozdravujú vás Vierka A Martina, dve profesionálne koučky, ktoré svoje koučovacie kilometre nabehali vo firmách a s lídrami. a ktoré spája vášeň pre ľudský, rešpektujúci, efektívny a hlavne výsledky prinášajúci prístup k práci s ľuďmi. Poďme sa teda pozrieť na tie praktické príklady, ako môže koučovacia kultúra zmeniť život ľudí vo firme. A mi tak beží hlavou, že ak nás sledujú manažeri, máte, čo môže koučovacia kultúra zlepšiť v živote, v takomto každodennom pracovnom živote pre manažera? Tak beží mi hlavou napríklad taká situácia, že som manažér a schyľujem sa k mikromanažmentu. Mikromanažujem svoje týmy. Teraz ako to môže vyzerať? Keď sa pozriem na to z pohľadu toho, že som manažér, ktorý je koučovaný, tak mi to pomáha nájsť taký ten vlastný spôsob s ohľadom na to, čo ja mám k dispozícii, aby som teda ľudí nemikromanažovala, aby som dávala ten väčší priestor. To je taký jeden pohľad. A druhý pohľad je ten, že som manažér, ktorý sa naučí a osvojí si koučovacie zručnosti a mindset a to mi pomaličky nastavuje takéto nastavenie v hlave, že učím sa viac dôverovať ľuďom, dávam im väčší priestor zapájať sa do aktivít, delegujem na nich projekty, aktivity, ktoré ich ďalej posúvajú, vďaka ktorým oni potom aj rastú. A kam sa to až celé posunie, je, že ľudia sú viacej samostatní, preberajú tú zodpovednosť a zároveň tým, že pracujú na tom, čo im dáva zmysel, keďže si to skladajú a zamýšľajú sa na tým v tom kontexte, a tak majú väčšiu chuť a motiváciu vlastne na tom robiť. OK, takže môžem z toho benefitovať, aj keď ja idem do koučovacieho rozhovoru s nejakým koučom a zároveň môžem z toho benefitovať, ak si ja osvojím koučovací prístup ako manažér a budem tak pristupovať k svojim ľuďom. A oni z toho benefitujú tiež. Cool. Win. Dobre, čiže toto bolo z pohľadu manažéra. A teraz, keď sa pozrieme ešte viacej zhora, z pohľadu firmy, ako môže, čo môže priniesť tá koučovacia kultúra, v akej situácii napríklad? Vieš čo, beží mi hlavou také nastavovanie celofirmných cieľov. Predstavme si situáciu. Firma má nejakú stratégiu a idú sa nastavovať celofiremné ročné ciele. Tak v koučovacej kultúre by boli do tejto tvorby prizvaní zástupcovia všetkých divízií alebo tých hlavných oddelení, kde by prebehlo takéto prvé kolečko spolutvorenia cieľov, vyladenie sa navzájom, každý by mal možnosť priniesť do toho potreby, pohľady a nejaké ako keby vnútorné cieľe daného oddelenia divízie a hľadala by sa podpora a prienik medzi tým, že čo firma potrebuje, aká je stratégia, aké sú ciele a ako tam zohľadniť ešte potreby a možnosti jednotlivých divízií. Takto sa dospeje k nejakej dohode, nejakému hrubému náčrtu a zase zástupcovia týchto oddelení a divízií si to vezmú za svojimi tímami, ktoré k danému oddeleniu alebo divízii patria a tam opäť prebehne podobná debata, kde zástupcovia alebo aj celé tímy pracujú spoločne v menších skupinkách, bavia sa o tom, ako rozumejú týmto cieľom, ako ladia s tým, čo majú oni ako tímové ciele, potreby a možnosti, ako vedia prispieť, ako sa navzájom vedia podporovať naprieč jednotlivými tímami tak, aby vlastne podporili ten divízny cieľ a cez naplnenie divízneho cieľa podporili ten celofirmný a ním stratégiu. Skvelé na tom je, že ľudia v takomto prístupe sú zapojení, majú kontext, podieľajú sa na tvorbe, tým pádom majú väčšiu chuť aj pracovať na tých cieľoch a zároveň sú tam zohľadnené aj ich osobné potreby, aj tímové potreby, aj potreby divízie a aj takých tých vzájomných synergických prepojení. Čiže dokopy to dáva o mnoho väčší zmysel, ako keď tie ciele si len prakticky 10 ľudí napíše, potom ich rozošle mailom, v tom horšom prípade, v tom lepšom prípade sa odkomunikuje. Takže toto mi prišlo ako taký vhodný príklad toho, že ako sa to prejaví na tej firemnej úrovni. Áno, čiže celé je to o takej tej vzájomnej komunikácii, snahe porozumieť kontextu, vyladiť sa navzájom a dojsť k spoločnému rozhodnutiu. A teda nikto nikomu nič nenariaďuje a nehovorí, že ty musíš robiť to a to. Je to veľmi také partnerské, ľudské a rešpektujúce. OK, takže pozreli sme sa na koučovaciu kultúru z pohľadu manažera, z nejakého širšieho firemného kontextu. Teraz mi beží hlavou, že tak akože človek, zamestnanec,
A čo sú tie momenty, tie situácie, proste tie príležitosti, kedy on vie benefitovať z toho, že je vo firme s koučovacou kultúrou? Tak môžem byť napríklad, skúsim, že na sebe si to predstaviť, že som jednotlivec vo firme, nejaký špecialista a idem meniť rolu, mám záujem zmeniť rolu na manažerskú alebo na nejakú proste inú rolu. A ako to tam vyzerá je, že môj lead alebo možno interný coach, niekto z HR so mnou vedie debatu, v ktorej si to tak viacej upracujem. Dám si dokopy, že ako by mala tá rola vyzerať, čo by malo byť jej výstupom, ako to bude vyzerať, keď budem úspešná na tej svojej pozícii, čo to prinesie firme, čo to prinesie ľuďom, to si upracujem a upracujem si aj to, že ako si ja viem v tom celom vyladiť ten svoj taký balans, že kde sú moje potreby s ohľadom samozrejme aj na potreby toho tímu a nastaviť si to tak, aby som sa neprepálila z nejakej dlhodobého hľadiska. Dobre, skúsme to skonkrétniť. Napadá ti nejaká výzva, však aj ty sa určite stretla vo svojej práci so špecialistami, ktorí menili pozíciu, že čo je to, čo napríklad dokážu naozaj v tom koučovacom rozhovore riešiť. Vieš, to, čo si priniesú ako tú dilemu. Hej, že napríklad hľadám si presne ten svoj balans a môj želaný výstup, alebo teda ja budem úspešný líder vtedy, keď budem mať spokojný tím, budem mať, každý bude vedieť, čo má robiť, bude mať pravidelný feedback, na čo naviazujem one-on-one-ky. Okay. A teraz mám v tíme 30 ľudí, a viem, že užitočné mať one-on-one je aspoň teda raz za mesiac s tým človekom. 30 ľudí, 20 pracovných dní a keď naozaj, že chcem tento cieľ nejako dosiahnuť, tak si upracujem, že aké mám možnosti, moje možnosti sú v tom tým pádom obmedzené a hľadám doplnenie buď možno, že nejakého druhého človeka alebo oddelegovanie vlastne tejto zodpovednosti, tej aktivity na niekoho iného. A tým pádom viem, že áno, dlhodobo to takto fungovať nemôže. Čo môžem preto urobiť, aby to naozaj fungovalo, lebo toto je jedna z tých kľúčových vecí, ktorú potrebujem v tom týme mať zastrešenú. OK, ďakujem. Super, takže máme 3 konkrétne príklady, čo vie koučovacia kultúra zlepšiť v praxi a v takom tom každodennom firemnom živote. Ale ja tak šípnem, že medzi vami sú aj ľudia, ktorí majú nejaký systém, poriadok, celok a radi by možno tú koučovaciu kultúru uchopili tak nejak celostne ako systém a nielen ako náhodné príklady z praxe. Tak čo vieme preto spraviť? Sama mám rada systém. A preto to sem dávame. A skvelé je pozrieť sa na koučovaciu kultúru cez cyklus zamestnanca, alebo teda človeka v práci. Ale keďže čas sa naplňa, tak na toto sa pozrieme v ďalšej časti a budeme sa na vás tešiť. Takže vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.